Miroslav, povedz Banovčanom o sebe niečo, nejakú vizitočku, predstav sa nám. Moje meno je Miroslav Ardon, študujem na Fakulte masmediálnej komunikácie v Trnave. Vo voľnom čase sa venujem amatérským filmom a improvizačnému divadlu. O tebe je známe, že si vyrastal na divadelných doskách v gymnáziu Banovce nad Bebravou. Môžeš nám približiť, aké to bolo obdobie? No, bolo to obdobie, kedy som prvýkrát prišiel do kontaktu s publikom, čo bolo spočiatku som z toho mal samozrejme veľký stres, ale napokon som zistil, že ma to veľmi baví a bolo to, určite ďakujem tejto skúsenosti. Spomenieš si tedy, kto viedol ten divadelný krúžok? Ja som ho navštevoval 2 roky. Prvý rok ho viedla Tereza Simanová a druhý rok ho viedla, alebo teda minimálne režisérku robila Lucia Špecová. Okrem toho, že ste cvičili, ste aj na vonok vystupovali, prezentovali si sa na verejnosti? V tej dobe ani moc nie, akurát som začínal s takými amatérskými filmami, ktoré viac menej sa nikdy nikde neobjavili, vďaka Bohu, ale týmto prvým krokom vďačím za to, že som mal, bola to moja odrazová plocha a keď som prišiel na školu, na fakultu, tak tam už som mal určité základy a bol som popredu oproti ostatným. Je známe, že ste sa predsa na verejnosti prezentovali v Mestskom kultúrnom stredisku, mám také dojem na Kračuňovi. Spomínaš? Áno, vlastne áno. Tam sme vždycky odpremierovali tie naše divadelné predstavenia. Potom si po skončení maturity vlastne odišiel študovať masmediálnu komunikáciu do Trnavy, kde si teraz momentálne v 5. ročníku. V 5. v poslednom, áno. Mohol by si mi približiť, aké dokumenty si počas svojej existencie na škole natočil zaujímavé? Dokumenty, no ja sa venujem zásadne len zábavným formám, zábavným žánrom. To znamená, že začínal som paródiami, potom som prešiel do vtipných reklám a v podstate teraz som na groteske a teraz postupne prechádzam do skečov. Venujem sa, ako autor sa venujem zásadne týmto zábavným filmom alebo zábavným žánrom. Mám takú uchylku, že vždy obsadím samého seba, pretože to herectvo ma baví a niekde vo mne je. Ale čo sa týka projektov iných ľudí, ktorí ma oslovia ako herca, tak tam rád príjmam aj také výzvy vážnejšieho charakteru, teda zahrať si vážnejšiu rolu. Je o tebe známe, že vytvoril si veľa diel. Získali tvoje diela v tvojom živote nejaké ocenenie? Získali viacero ocenení. Také najvýznamnejšie asi, alebo teda najviac, čo ma potešilo, bola Groteska, ktorá získala cenu za ženskú filmovú postavu na Medzinárodnom filmovom festivale Karlovej univerzity Zlatý voči 2011. V podstate údajne to bol prvý snímok zahraničný, ktorý sa umiestnil na tomto festivale. Super. Ku filmu si myslím, že má veľmi blízko aj fotografia. Je pre teba koníčkom? Áno, je, aj keď som teda ešte len začínajúci fotograf. Mám teraz nový fotoaparát a začínam ešte len fotiť, ale veľmi ma zatiaľ baví a dúfam, že v tom zotrvám. Aj sa dá do budúcna tak, že by si aplikoval fotografiu, ktorú by si do toho svojho dokumentu alebo do svojho filmu nejako zakomponoval? Má tam svoju rolu fotografia? V niektorých prípadoch áno, dokonca som to už využil, len vtedy som si to nefotil sám, ale skôr si myslím, že je to opačne, že poznatky, ktoré mám z filmov, využívam fotografii minimálne, čo sa týka tej kompozície, tak tie poznatky o kompozícii mám z filmu a teraz ich využívam v praxi vo fotke. Celkom na záver by som ťa veľmi rád poprosil, či si predstaviteľ otvorenej komunikácie, aký máš názor na to, aby mal dneska byť žurnalista, ktorý prináša informácie do svojho okolitého prostredia, aký by mal mať vlastnosti ten redaktor a navyše teda aj to médium, ktoré sa venuje týmto informáciám, ako by malo plniť rolu v súčasnom modernom svete. Určite som teda zástancom otvorenej komunikácie.
Čo sa týka tých informácií, tak v prvom rade by mal správny žurnalista alebo teda redaktor priniesť objektívne alebo podľa možnosti čo najobjektívnejšie informácie, čo je niekedy dosť ťažké, ale teda zvykne sa to využívať tým, že prinese pohľady zo všetkých možných strán. V prípade, ak si to daný žáner vyžaduje, tak aj vlastný pohľad toho redaktora. V súčasnosti je to dosť ťažké v slovenských médiách si zachovať takú tú objektívnosť, pretože celoštátne médiá vyzerajú tak, ako vyzerajú, ale pokiaľ je to možno teda v tých schopnostiach toho redaktora, tak by si mal zachovať takú objektívnosť. Celkom na záver ťa poprosím, ako si predstavuješ svoju životnú dráhu v najbližšom období? Fúha, no v najbližšom období určite chcem dokončiť diplomovú prácu a zoštátnicovať. To je moja najbližšia budúcnosť. Ale samozrejme, že určite chceš pokračovať ďalej v tej reálnej praxi. Taký tajný sen nám prezerať, čo by si chcel robiť? Neviem, a o tajných snoch radšej nehovorím. Prosím ťa ešte jednu vec, keby si bol taký dobrý výstup voči Banovčanom, si náš rodák, momentálne si len na prechodovej stanici. Keby si bol taký dobrý, keby si nám ešte povedal, aké predsavzatia si dal do nového roku. Do nového roku? Schudnúť? Ale nie. Do nového roku predsavzatia. Ešte som nad tým nerozmýšľal. Nad tým sa najlepšie rozmýšľa, keď si človek ten večer trochu vypije a vtedy ho ponapadajú blbosti, takže asi to budem riešiť na poslednú chvíľu ako väčšinu vecí. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Super.